Počas posledného týždňa na konci školského roka sa už aj voľakedy neučilo a neskúšalo. Známky boli uzavreté, triedy chodili na exkurzie, výlety a čas vyučovania sa využíval napríklad aj na pochodové cvičenia. Pod vplyvom politickej situácie sa neskôr takéto aktivity športového charakteru nahradili brannými cvičeniami. Po novembri 1989 nahradila civilnú obranu civilná ochrana a aj do školských učebných osnov sa dostali nové učivá. Pozrite si teraz záznam z novodobého branného cvičenia základnej školy na ulici Fraňa Krála v roku 2004. Predmetom civilnej ochrany je podľa príslušného zákona ochrana zdravia, života a majetku pri živelných pohromách, haváriách a katastrofách. Novými učivami v školských učebných osnovách sa stali ochrana človeka a prírody a ochrana života a zdravia. Niekdajšie pochodové a branné cvičenia nahradili tzv. Účelové cvičenia. Náš film približuje takéto účelové cvičenie základnej školy na ulici Fraňa Krála z dňa 24. júna 2004. Cieľom účelových cvičení je výchova zameraná na ochranu zdravia, spoločnosti, prírody, výchova k bezpečnému správaniu pri práci a pri mimopracovných činnostiach, ako aj praktická príprava na vykonávanie niektorých úkonov pri mimoriadnych situáciách.
Yeah.